Nebo sa sklonilo k zemi a dotklo sa človeka. Adventné zamyslenie. Prvý adventný týždeň. Sobota. Matúš 9:35 až 10, 1, 5, 6 až 8. Priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Čítame, že Ježiš hlásal evanjelium o kráľovstve a svojim apoštolom odporúčil ohlasovať, že sa priblížilo toto kráľovstvo. Kráľovstvo, ktoré hlásal Ježiš a jeho poslovia, sa nazýva alebo Božie kráľovstvo, alebo Nebeské kráľovstvo, čo znamená vlastne jedno a to isté. Je to berúc všeobecne víťazstvo a triumf tých hodnôt, ktoré hlásal Kristus. Jeho kráľovstvo to je pravda, spravodlivosť, svetosť, pokoj s Bohom a s ľuďmi a predovšetkým láska. V samom strede tajomstva tohto kráľovstva je prítomný Ježiš Kristus. Jeho kráľovstvo prechádza troma po sebe nasledujúcimi etapami a na každej z nich sa prejavuje prítomnosť Krista. Prvá etapa to je pozemský život Pána Ježiša. Druhá to je život cirkvi. Nakoniec tretia to je konečné naplnenie pravdy, spravodlivosti a lásky. Ak Pán Ježiš hovorí, že sa priblížilo toto kráľovstvo, to znamená, že sa priblížil k ľuďom on sám, prichádzajúc na tento svet vo svojej ľudskej podobe. Pociťujeme túto blízkosť zvlášť v advente, keď očakávame Pánov príchod. A tento príchod sa uskutočňuje v cirkvi skrze sviatostné znaky. Ale blízkosť Božieho kráľovstva závisí tiež od nás samých. Predsa všetci túžime po pravde, pokoji, spravodlivosti a láske, čiže túžime po Božom kráľovstve. Problém je však v tom, že táto pravda, spravodlivosť a láska musia sa splniť predovšetkým v našom srdci, v našom konaní, v našom živote. Takto Božie kráľovstvo sa stáva blízkym v nás a skrze nás. Na to pamätajme, keď za chvíľu budeme vyslovovať slová prosby. Príď kráľovstvo Tvoje. Amen.